Bioplynová stanica je druh elektrárne, to znamená vyrába elektrickú energiu a vyrábajú z obnoviteľných zdrojov energie v jednoduchom procese, kde sa z rastlinných zvyškov tvorí metán, ktorý sa spaľuje v klasickom spaľovacom motore, ktorý roztáča generátor elektrickej energie a takto vyrobená elektrická energia sa dodáva priamo do siete vysokého napätia. Bioplynová stanica funguje na princípe fermentácie rastlinných alebo aj živočíšnych zvyškov. V podstate tam prebieha proces tvorby metánu, ktorý sa odborne volá metanogenéza. Rastlinné zvyšky alebo surovina, ktorá sa spracováva, sa umiestni do uzatvorených nádrží, ktoré sú za nami, kde metanogenézne baktérie bez prístupu vzduchu vlastne vytvárajú z tej suroviny svojím pôsobením metán. Metán je prudko horľavý plyn, ktorý sa z našich kupolovitých striech odčerpáva a spaľuje sa v plynovom motore, ktorý roztáča generátor a ten vyrábanú energiu dodáva do rozvodnej siete. Väčšina bioplynových staníc ako svoju základnú surovinu používa buď rastlinné zvyšky, to znamená kukuričnú siláž, rezky z repy, odpady z cukrovinárskej výroby, poprípade odpady z čističiek odpadových vôd, ktoré obsahujú dostatočnú sušinu na to, aby vlastne sa dali nakrmiť tie metanogenézne baktérie. Tá surovina ostáva vo fermentoroch približne 60-70 dní a po spracovaní ten výstup z toho procesu tvorby metánu nazývame digestát. Je to surovina v tekutej forme, ktorú následne na to umiestňujeme ako poľnohospodárske hnojivo priamo na pôdu, na parcely, kde sa pre nás tie vstupné suroviny pestujú. To znamená, používa sa to ako klasické poľnohospodárske hnojivo, nezávadné, schválené ako sekundárny zdroj živín. Na začiatku celého procesu sú skladovacie jamy, v ktorých je uložená surovina, ktorú používame pri výrobe elektrickej energie. Vo väčšine prípadov je to kukuričná siláž. Je umiestnená vo veľkých silážnych jamách, kde je zakrytá plastovými fóliami, tak aby sa k nej nedostal vzdušný kyslík, ktorý by spôsobil jej poškodenie. Z týchto silážnych jám sa potom cez vážiace zariadenie táto surovina premiestňuje do miešacej nádrže, kde sa homogenizuje s vodou. To znamená, robí sa zmes suroviny a vody, ktorej sušina sa zníži na nejakých približne 10%. Následne sa táto zmes už v tekutej forme prečerpáva do uzatvorených nádob, tzv. Fermentorov, kde prebieha samotný proces produkcie metánu za pomoci metanogenéznych baktérií. Tam sa tá surovina zdrží určitý čas, nakoniec je prečerpávaná po jej spotrebovaní do koncového skladu digestátu a odtiaľ putuje na pole ako organické hnojivo. Spod kupolovitých striech fermentorov, v ktorých sa zhromažďuje metán, ktorý je ľahší ako vzduch, teda stúpa hore, sa tento plyn alebo bioplyn odčerpáva kompresorom smerom ku kogeneračnej jednotke. Kogeneračná jednotka je vlastne veľký plynový motor, ktorý roztáča generátor. V tejto kogeneračnej jednotke sa tento bioplyn spáli a vlastne takto sa premení na elektrickú energiu, ktorú potom dodávame do distribučnej siete. Naša bioplynová stanica je umiestnená v extraviláne obce Hertník. Jej poloha je relatívne výhodná z pohľadu toho, že je umiestnená v dostatočnej vzdialenosti od obydlí, to znamená nevyrušuje hlukom ani zápachom. Zároveň susedí priamo s poľnohospodárskym družstvom, ktoré je hlavným producentom našich vstupných surovín. Zároveň sa v okolí bioplynovej stanice nachádzajú aj polia, na ktorých sa naša surovina pestuje a sú zároveň aj miestom, kam putuje náš koncový produkt, teda digestát ako hnojivo. V posledných rokoch sa bioplyn využíval hlavne na produkciu elektrickej energie a tepla, na ohrev stajní napríklad. V súčasnosti je ale veľký rozvoj v oblasti výroby biometánu, to znamená vyčistení bioplynu od ostatných plynov, tak aby sa vlastne pretvoril na čistý metán, tzv. Biometán, ktorý je z 99% tvorený metánom a teda vlastne je identický so zemným plynom. V tom je vlastne to pozitívum bioplynovej stanice, že dokáže produkovať produkt, ktorý je identický so zemným plynom, ktorý vieme dodávať do rozvodnej siete zemného plynu ako náhradu za obťažne dostupnejšie zdroje zemného plynu v súčasnosti.
Biometán v súčasnosti je dôležitý aj z toho pohľadu, že je geopoliticky nezávislý. Dokážeme ho produkovať na mieste, nie je potrebné ho dovážať, pumpovať cez dlhé potrubia, prepravovať loďami v stlačenej forme. Každá bioplynová stanica je schopná vyrábať biometán a takto vytvorený biometán dodať priamo koncovým spotrebiteľom cez distribučnú sieť plynárenských spoločností. Naša bioplynová stanica Hertník je momentálne v procese tzv. Repoweringu, to znamená premeny z výroby elektrickej energie na výrobu biometánu. Tam vidíme budúcnosť tejto bioplynovej stanice, pretože aj dopyt po zemnom plyne alebo po biometáne sa zvyšuje aj v Európskej únii, aj na Slovensku, aj v Čechách. Takže momentálne pripravujeme rekonštrukciu celej bioplynovej stanice tak, aby bola v plnom objeme schopná produkovať biometán. Naša prevádzka bioplynovej stanice je plne ovládateľná na mieste, to znamená z Velína, obsluhou, ktorá je tu zamestnaná, ale zároveň ju dokážeme v plnom rozsahu ovládať aj na diaľku, cez pripojenie cez internet, cez vzdialenú správu, ktorá je súčasťou riadiaceho systému. To znamená, obsluha má neustály prehľad o situácii na bioplynovej stanici, aj keď tu fyzicky nie je prítomná. To znamená, aj v nočných hodinách si dokáže kontrolovať stav bioplynovej stanice, prípadne regulovať jej prevádzku, prípadne zastaviť prevádzku v prípade poruchy. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť a spolu s vami sa teším na to, čo nám v budúcnosti táto bioplynová stanica prinesie.